Ignition je známa závodná hra, ktorú ste určite všetci hrali. Jej popularita tkvela v jednoduchom ovládaní, peknej grafike a zabavným tratiam, ktoré sa dali hrať stále dookola. Kedysi nám stačilo aj demo s jedným levelom, ktoré sme dokázali hrať hodiny, no vďaka split screenu sme túto trať mohli hrať vo dvojici a súperiť, kto ju prejde rýchlejšie. Prvýkrát som si zahral Ignition, keď som mal približne 9 rokov. Mali sme doma Pentium 120, no strašne sa na ňom sekalo. Dnes, po nejakých 22 rokoch, som si chcel znovu túto závodnú arkádu pripomenúť, pretože sa k nej stále rád vraciam a taktiež ju predstaviť mladším hráčom. Ignition vyšlo v roku 1997 na DOS a Windows. Vydávala ho spoločnosť Virgin a vyrobilo švédske štúdio UDS, ktoré malo na svojom účte veľmi bizarné arkádové záležitosti. Spomeniem napríklad arkádový simulátor hračkárskych lietadiel Airfix Dogfighter, 3D skakačku zo sveta Futurami alebo závodnú hru s bicyklami na prvý PlayStation. Na minimálne prvý spomenutý Airfix mám v pláne tiež urobiť recenziu. Inak o vývoji Ignition sa toho moc nevie, možno aj kvôli tomu, že vývojári sú zo Švédska. Po vydaní hra dostala celkom pozitívne hodnotenia a dnes priemerne po 14 recenziách jej vychádza známka 7 z 10. V Ignition si môžete vybrať zo 4 módov. Je tu šampionát, časovka, mód prenasledovania alebo si môžete odjazdiť samostatne každú trať. V hre je celkovo 7 tratí, no zo začiatku máte odomknutých len 5 a zvyšné si musíte odomknúť tým, že vyhráte šampionát. Rovnako si odomýkate nové vozidlá, ktorých máte zo začiatku 7 a celkovo je ich až 11. Musím povedať, že aj keď je vozidiel na výber dostatok, trati je žalostne málo, aj keď každá jedna z nich je výborná. Chcel by to buď rozšírenie od autorov, alebo skôr editor, ktorým by fanúšikovia mohli nové trate pridávať. Nie je ani jedno, ani druhé, čo ma mrzí asi najviac. Ak nechcete hrať sami proti počítaču, môžete hrať multiplayer, buď split screen na 2, alebo polane až na 6 hráčov. Ten podporuje len verzia na Windows, inak odporúčam si prejsť všetky šampionáty, aby sa vám odomkli ďalšie trate a nové autá. Teraz si trošku rozoberieme vozidla, je ich 11, no musím začať mojim obľúbeným policajným autom, keďže bolo aj v deme. Na počiatočné naučenie trati je ideálne, pretože je asi najvyváženejšie zo všetkých vozidel a keď si dáte turbo, má charakteristický zvuk policajného auta. Každému vozidlu trvá iný čas, než sa mu turbo nabije. Policajtovi to trvá 7 sekúnd a ďalšiemu vozidlu Redneck len 6, pritom je jeho turbo pomalšie. Každé vozidlo sa od seba líši aj ďalšími 3 štatistikami, akceleráciou, najvyššou rýchlosťou a ovládateľnosťou. Taký autobus plný detí je síce pomalý a na ceste zaberie väčšiu plochu, no lepšie zatáča a rýchlejšie sa rozbieha. A v niektorých mapách s ním prekvapivo počítač exceluje a predbehne aj najrýchlejšie vozidlá. Na nižších obťažnostiach je skôr posledný spoločne s ďalšími vozidlami, ktoré som nespomenul. Je tu pomalý modrý chrobák, no s dobrou ovládateľnosťou, potom červený kop, ktorý vyniká na rovných tratiach, zelený záchranársky Jeep, za ktorý som nikdy rád nehral, pretože je veľmi pomalý, a v poslednom rade americký ťahač s ovládateľnosťou tanku. Keď prejdete 4 šampionáty, za každý sa vám otvorí jedno vozidlo. Najskôr to bude banán, ktorý je na môj vkus príliš rýchly a nedá sa normálne ovládať. Potom dostanete Monster Truck, ktorý mi prišiel ťažkopádny aj kvôli jeho veľkosti. Proti predposlednému Vegasovi si užijete rivalitu v Pro šampionáte a budete s ním súperiť o prvé miesto. V prvom, najľahšom šampionáte je v podstate jedno, aké vozidlo si zvolíte, pretože nepriatelia sú veľmi pomalí a vyhráte aj s najpomalším vozidlom. V druhom šampionáte sú trate už viac poprehadzované, no stále sa dajú v pohode prejsť bez straty bodu. Problém bude tretí profesionálny šampionát. Ten som prešiel s Redneckom. S ním sa dalo normálne bočiť, pretože sa rýchlosť vozidel zvýšila. Posledný špeciálny zrkadlový šampionát mi robil najväčšie problémy, pretože trate boli zrkadlovo otočené, takže všetky zakruty doprava boli doľava a naopak. Bol som z toho riadne zmetený, pretože 20 rokov človek hrá mapy normálne, má ich hlboko vrité do pamäte a teraz ich má hrať opačne.
To je ako keď hráte nejakú melódiu v dur 20 rokov a potom ju máte zahrať v mol. A najhoršie je, že v žiadnej trati nemôžete byť horší než tretí, inak ju idete odznova. Za toto trápenie dostanete najlepšie vozidlo v hre, Ignition. Je to ultimátne vozidlo s najlepšími štatistikami. Budete si pripadať, že ovládate raketu a nie auto. Poďme si niečo povedať o ikonických tratiach. Ich dizajn je špičkový a budem sa opakovať. Škoda, že ich nie je viac. V každom leveli je niekoľko ciest. Sú tu bezpečnejšie, dlhšie cesty alebo riskantnejšie, kratšie, ktoré vás môžu stať život. V prvom leveli je vlak, vodopád, potom les, v ktorom vás môže trafiť blesk a následne prevalcovať traktor na poli. Jedno kolo prejdete za menej než minútu, no najgeniálnejšie je to, ako rýchlo sa striedajú jednotlivé časti. Prechod medzi slnečnou časťou a zapršenou rozbúrenou riekou je veľmi plynulý a vždy ma fascinoval. V druhom piesočnom leveli vás môžu rozvalcovať padajúce balvany alebo prejsť vozík plný zlata, keďže táto trať sa volá Gold Rush a odohráva sa v USA. Ikonický je prechod cez malé mesto, kde prechádzajú kamióny alebo tornádo hneď na začiatku, ktoré dokáže otočiť celé vozidlo. Tretí level sa odohráva na Haďom ostrove. Okolo vás bude teda plno vody, do ktorej môžete spadnúť. Táto trať je väčšinou rovná, takže využijete rýchle vozidlo. Len si dajte pozor pred majákom na nebezpečnú zákrutu, kde nie sú zvodidla. V štvrtej trati si prejdete aztécké ruiny. Hneď na začiatku je jedna super skratka cez most, no chce to trochu cviku ju trafiť. Potom môžete prejsť cez pyramídu, no pozor na použitie turba. Level má strop, o ktorý sa môžete otrepať a tým stratiť sekundy. Balvany valiaci sa z dier mi pripomenuli prvého Crasha Bandicoota a možno sa aj autori od neho nechali inšpirovať, pretože ten vyšiel o rok skôr. Alebo sa inšpirovali Indiana Jonesom, kto vie. Na konci trate vás čaká extrémny skok. Vždy sme súťažili, kto skočí ďalej. 5. traťou sú zasnežené Alpy. Je to náročná trať plná nebezpečných skokov. A hneď na začiatku si serpentíny môžete skrátiť skokanským mostíkom. Len sa na ňom správne otočte, pretože keď nesprávne doskočíte, skôr vás to spomalí než pomôže. Potom tu je nebezpečná lavína, ktorá vás aj ostatných protihráčov dokáže zmiesť, ak si nedáte pozor a do úseku prídete s turbom. Ak ste prešli prvý šampionát, otvorí sa vám nová náročná trať v Islande. Do začiatku som bol z jej zákrut a cestičiek zmetený, no dá sa rýchlo naučiť. Je tu nebezpečný prelet cez zasnežený kopec a preskok cez sopku. Chrli kamene, takže keď v nesprávny čas cez ňu budete skákať, máte smolu. Posledná 7. trať sa odohráva na tokijskej diaľnici. Tá ma nikdy moc nebavila, pretože bola tmavá a stále ste sa pohybovali na rovnakej ceste. Trať je nudná a jediná špeciálna vec je na konci, kde môžete použiť skratku a ísť cez letisko. Môže vás ale zraziť lietadlo, tak pozor na to. Po grafickej stránke Ignition stále vyzerá rovnako dobre a s použitím 3DFX si môžete dať aj vyššie rozlíšenie. Na DOS ste si ho mohli zahrať v 320x240 a na Windows išla až do 800x600. Nakoniec musím spomenúť skvelú automatickú kameru, ktorá bola dobre nastavená. Keď napríklad skáčete, tak sa oddiali. Keď nasleduje pasáž zákrut pod vami, tak sa nastaví tak, aby ste lepšie videli na cestu. Niekedy sa viac nakloní nad vozidlo a vy môžete vidieť, čo sa nachádza pod vami. Vďaka tomu mohli autori pridať na trať oveľa viac detailov. Hudbu som nikdy nepočul, pretože som hral vždy verziu bez nej. No spätne pri jej vypočutí musím povedať, že je výborná a dala sa počúvať aj samostatne. Ignition aj dnes odporúčam. Sú to fajn arkadové závody a najlepšie sa hrajú, ak ste viacerí. Dnes sa dá kúpiť buď na Gogu alebo Steame za 10 €. Z novších podobných hier spomeniem napríklad Mashed či Micro Machines a ak máte konzolu, tak Crash Team Racing alebo Mario Kart. No v týchto hrách to už nie je len o závodení, ale aj o zbraniach.